Pôvodne teda jednu z hlavných postáv stvárňoval Roman Luknár, ktorý bol nakoniec preobsadený. Kvôli čomu sa to vlastne stalo? Tak to je to veľmi smutné. Ja neviem, či sa mi chce ako vážne o tom nejak do detailu rozprávať, ale veľmi skrátene pri rozcvičke, hneď druhý deň natáčania, rozcvičke ako záberu, ho seklo a odviezla sanitka a potom sa ten stav ako keby vlastne zhoršoval. My sme sa veľmi snažili, aby pán Luknár Roman tento projekt dotočil, ale do toho prišla tá korona, takže vlastne ešte aj to sme si hovorili, že to je také 2 mesiace na rekonvalescenciu alebo 3, my sme vtedy nevedeli, čo to znamená, ale po nejakej spoločnej dohode sa ukázalo, že to možné úplne není a ja som strašne rád, že teda Milan Pahul do toho vstúpil. Oni sú priatelia s pánom Luknárom, takže takémuto vstupu hlavne predchádzal nejaký kolegiálny a gentlemanský rozhovor medzi nimi, ktorého ja som nebol svedkom, takže ja som za toto veľmi rád, lebo ten moment bol ako veľmi, veľmi stresujúci, aj, že to už bol stres na stres a to sa stalo hneď ako druhý deň. Aby sme si ešte pridali, tak stalo sa to na lokácii, je to štrkovisko, veľmi ako nie moc točené, na čo som veľmi hrdý, ale každopádne patriace firme, ktorej zamestnanec bol pacient nula koronovi. Nemá to nič spoločné s incidentom u pana Luknára, ale to je taký ako bonus, že hneď druhý deň sme mali jednoducho takúto zdravotnú nehodu a navyše sa to udialo na mieste, kde na mieste firmy, ktorá bola mala pacienta nula, takže hneď 2 týždne na to my sme to ani nevedeli dotočiť, pretože už bola korona a oni mali strašné ako pochopiteľné paranoje, že čo sa deje, lebo nikto nevedel, čo tá pandémia znamená. Treba povedať, že v ten deň, ktorý spomínam, teda ktorý bol šialený, my sme tie scény ako dotočili, ako to sa za 2 hodiny ako po nejakých inekciách ako herec vrátil, takže to nebolo tak, že by ho odviezli a už sme ho nikdy nevideli. Ešte točil pár dní. Čo to znamená pre režiséra, keď sa mu vlastne preobsadí jedna z hlavných postav? Lebo predchádzajú tomu nejaké rozhovory, prechádzate si, máte nejaké čítačky a teraz vlastne ste museli toto absolvovať znovu? Áno. A nielen to. Pracujeme s nejakými ľudskými bytostiami a s nejakými, v prípade určite Milana Pahula, s niekým, kto za sebou má toho veľmi veľa a patrí k nejakej sorte ako kvalitatívne ako hercov, takže je tam aj to hľadisko tej úcty, že on nastupuje do niečoho a teraz nebol úplne oslovený, takže patrí sa ako tieto veci si vysvetliť, to je prvý krok, druhý je určite sa baviť o tej postave na novo z jeho pohľadu a tam bolo jasné, že to je výborná voľba, pretože hneď na prvé stretnutie, to bolo nejaké prvé 4 alebo 5 scenárov pod pazuchou, mal veľmi podrobne opoznámkované už na tom prvom stretnutí a dovolím si povedať, že aj niektoré dramaturgické veci ako poznačil, ktoré sme teda potom menili, bavím sa teda o Milanovi Pahulovi, takže určite áno a taká veselšia vec je, že vzhľadom na jeho fyzikálnosť a postavu, ktorá teda viac sa podobá alebo je vo veľkosti toho Jana, čo sa nám nakoniec hodilo, sme museli prešiť kostým, ktorý bol roztočený, takže sme mu načívali takú tú ikonickú páperku, ktorá bola len jedna, ja myslím, že sa načívala nejakých 10 cm, myslím, že sa nejaké nohavice rozširovali a takéto záležitosti, aby to teda sadlo tomu o hlavu väčšiemu hercovi, takže s tým sú spojené aj takéto záležitosti. Ultimátum od 26. marca na Jojke.